Srdce starého skorumpovaného finančného systému, Švajčiarsko, a uprostred neho plná sála ľudí, ktorí si priamo z úst generálneho manažéra Svetovej suverénnej banky Radu hospitalierov Davida Skirkaniča vypočuli všetky zásadné informácie o tom, čo sa udialo a čo nás čaká v prechode z kolabujúceho finančného systému do nového sveta. Sveta, kde sa energia a hodnota vracajú späť k ľuďom. Dear brother and sisters, Drahí bratia a sestry, volám sa Nikolás. Som prezidentom a zakladateľom švajčiarskeho družstva Terra Nova Helvetica a zároveň rytierom rádu svätého Joana Jeruzalemského, Rodosského a Maltéského, najvyššieho rádu hospitalierov. Nie je to tak dávno, čo sa môj priateľ a brat David Skirkanič, ktorý je generálnym manažérom Svetovej suverénnej banky rádu hospitalierov a zároveň kancelárom nášho rádu rytierov svätého Joana Jeruzalemského, Rodosského a Maltéského, najvyššieho rádu hospitalierov spýtal, či by sme mohli usporiadať stretnutie vo Švajčiarsku, aby sme ohlásili začiatok zlatej éry a začiatok nového finančného systému. Chvíľu som o tom premýšľal a za krátky čas sme zorganizovali stretnutie v prekrásnej Tére vo Švajčiarsku, nedaleko jazera Valens, kde sme pozvali aj ľudí. Ľudia si vypočuli celý príbeh od úplného začiatku. Proces prevzatia starého finančného systému, získania kontroly nad globálnymi aktívami, vytvorenie novej infraštruktúry a ekonomického modelu až po implementáciu programu Sunrise, ktorý bude celosvetovo zavedený v roku 2026. 180 ľudí prijalo naše pozvanie a ponuku ukázať im, čo sme vo Svetovej suverénnej banke rádu hospitalierov urobili. Ukázali sme im, aké boli posledné mesiace, aké výzvy sme museli prekonať, kde sa nachádzame dnes a čo vás všetkých čaká v rokoch 2026 a 2027. Som veľmi rád, že môžem byť toho súčasťou. Je to naozaj to, čo je môjmu srdcu najbližšie a kde túži byť celá moja bytosť. Takže som veľmi rád, že sme mali toto stretnutie a že sa tam všetci ľudia zišli a urobili si prvý dojem z toho, čo ich všetkých čaká v nasledujúcich 2 rokoch. Atmosféra bola plná emócií. Mnohí ľudia, mysliaci, že situácia vo svete je beznádejná, si prvýkrát uvedomili, že všetko je pripravené, že vo svete sa otvárajú suverénne družstvá, banky a pokladnice. A nie je to len teória. Ľudia sa dozvedeli, že Slovensko ako jedna z prvých krajín implementovalo novú vnútornú menu družstva, krytú systémovým súvahovým zlatom. Tisíce členov si už začali vymieňať tovar a služby v bankovom systéme s okamžitými platbami. I want to thank you all. Chcem sa vám všetkým poďakovať a chcem, aby ste všetci vedeli, že pred nami je obdobie zlatej éry. Ak sa pýtate, čo môžete urobiť, aby ste boli jej súčasťou, tak začnite tvoriť. Začnite spolupracovať so svojimi bratmi a sestrami. Začnite sa stávať suverénnymi. Začnite si tvoriť vlastný život. Nie len pre seba, ale pre svojich bratov a sestry, pre svoju manželku, pre svoje deti, pre svoju rodinu, pre svoj národ, pre všetkých ľudí naokolo. A poďme prežiť najkrajší čas nášho života tým, že zmeníme to, čo už nedokážeme znášať a čo už nemôžeme ďalej prehliadať. Starý finančný systém ako zhnitá drevená loď plná zlodejov, ktorá viezla poklad len pre seba, definitívne končí. Táto loď bola odstavená a odseknutá od moci. Kľúče od pokladu boli vrátené ľuďom. Ľuďom, ktorí sú chrámom, aby si vybudovali vlastnú spravodlivú infraštruktúru, v ktorej panuje transparentnosť a čestnosť. Ďakujem vám všetkým za pozretie videa a som veľmi šťastný, že sme mali toto stretnutie vo Švajčiarsku. Vďaka Dávidovi, môjmu bratovi, vďaka všetkým ľuďom, ktorí nás podporili pri realizácii tohto stretnutia. Vďaka všetkým rytierom za to, že podporujete každého z nás a my podporujeme vás, že sme jedna veľká rodina a prajem vám všetkým tú najlepšiu budúcnosť. Blagodár. Ďakujem veľmi pekne.